tom presvedčený, pretože názvy kapiel, ktoré tam budú hrať, veľmi úzká nenapovedajú. No keďže tam bude neviem či je to Stan Ramones, alebo Stan Ramones, tak pokiaľ je tam Stan Ramones, tak tam by som určite išiel. Bohužiaľ, ale budem v práci. Mali by tam ísť, pretože okrem rôznych skupín, ktoré tam budú, je tam dokonca aj čitáreň, alebo napríklad Kino Úsmev, Koniareň, no, ktorý festival má Koniareň. No a práve ten koncert robili jedni naši kamaráti, ktorí z hodou okolností na budúci víkend majú jeden krásny festival tu v Trebišove, volá sa Skapal Fest. Vrele vám ho odporúčam. Vyslovene pre fajnšmekrov, ktorí vedia oceniť dobrú hudbu, vedia rozlišovať medzi prákom a umením, niečo proste, čo má nadhľad. Niečo také medzi Losicom a Setinským.